takže milé dámy a páni, so ladies and gentlemen, please, prosím, jeden veľký potlesk pre našu pani primátorku. Tak to bol fiatkársky potlesk naozaj. Plechovito. A ešte predtým, teda, ako sa spolu teda presunieme k odovzdaniu jednej špeciálnej ceny, by som chcel pani primátorke odovzdať mikrofón na malé úvodné slovo. Ja vám prajem všetkým krásny podvečer. Ja sa veľmi teším, že po 8 rokoch zavítali fiatky do Zvolena. Trošku sa ospravedlňujeme, že možno na tomto menšom námestičku sme sa stretli, ale momentálne prebiehajú ďalšie podujatia v meste, takže sme sa museli nejako pomestiť, ale vidím, že sú tu atraktívne vozidlá, ktoré naozaj nám pripomínajú nedávnu minulosť. Teším sa, že ste zapálení pre motorizmus, pre veteránov, preto, aby ste sa stretli a užili spolu krásne chvíle, a ja vám želám, aby vám celé toto stretnutie dobre vyšlo. No a dovolte mi odovzdať takú cenu najvzdialenejšiemu účastníkovi. Áno, presne tak. V tomto momente by sme radi ocenili najvzdialenejšieho účastníka do času registrácie, teda, lebo máme informácie, že ešte máme na ceste posádky z Estónska, Holandska a ešte rôzne destinácie, takže oni naozaj budú prichádzať do neskorých hodín. At this moment we would like to award the prize for the farthest participant. A v tomto momente môžem povedať, začneme číslom, že tento človek spravil 960 kilometrov na to, aby prišiel do Zvolena na tento tradičný zraz. Takže at this moment I should tell that this participant has driven 960 kilometers to be here a part of this meeting. Dámy a páni, prosím, privítajte medzi nami Thorstena Schoppeho z Nemecka. Ladies and gentlemen, please welcome Thorsten Schoppe from Germany, farthest participant. So once again, thanks, farthest participant, almost 1000 kilometers. Takže ešte raz, najvzdialenejší účastník, takmer 1000 kilometrov. Áno, presne, to je ten čas na ten potlesk. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte pár otázok drobných. Tak teraz akože naozaj musím ešte do tohto vstúpiť, lebo v tomto momente nás je o jedného viac, pretože z jedného nášho teda fiatkára sa stal dedo. V tejto minúte sa mu narodil ďalší fiatkár, takže klub sa rozrástol v tejto minúte od ďalšieho člena. Gratulujeme. It's upon you if you want to interview a little bit. How many hours have you driven to the meeting? Koľko hodín išiel na tento zraz? Ten hours, 10 hodín. Kerol, ja ale musím prezradiť, že potiahol za dodávkou. Hej, nešiel vo Fiatke 10 hodín. I must tell that you had driven in the trailer. Yeah, it wasn't. And I didn't from which city you are exactly. Nepovedal som, že z ktorého mesta presne Thorsten pochádza. We come from Strasbourg, it's by Berlin. Takže blízko Berlína. Dobre, nebude chlapca trápiť, evidentne má trošku trému. OK, thank you very much, Thorsten. No a v tomto momente to už nebudem naozaj zdržiavať, pretože už za mňou chalani z The Tunes, ktorí hrajú naozaj muzičku blízku našim autám, sú pripravení. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne pani primátorka aj za to, že nám vlastne aj mesto vyšlo v ústretí pri organizácii tohto podujatia. Takže ešte jeden veľký potlesk pre pani primátorku. Ďakujeme. Ja by som sa chcela poďakovať organizátorom za to, že privádzajú do Zvolena ďalších návštevníkov, organizujú tu skvelé podujatia. Ja si myslím, že obohacujú život Zvolena, Zvolenčanov, a za to im patrí veľké poďakovanie.